Čo robíte, aby ste sa upokojili? Tak skúsime tú cigaretu. Ak je toto v našej tabulke, vy ste získali 5 eur. Je to v našej tabulke. 5 eur je vaši. No. Závratná je rýchlosť, ktorou naberáme peniaze na vaše konto, Roman. Už máte 45 a to sme skoro v polovici programu. Je to takto ďalej pôjde. Dnes bude rekord, padne rekord, uvidíte. Kde môžete získať nových priateľov? Na ulici. Na ulici. Normálne kráčaš zrazu. Počuj, nebudeme kamaráti. Dajte mi pokoj. Ale fakt, čo, pozri sa, ja som Mirka. Ja robím na sociálne, ale fakt akože poisťovňa, aby som ti... Nemusíš stať v rade a ty čo robíš? No akože, fakt sa chceš kamarátiť, no tak ja som moderátor, Mirka, ale čo? Dobre, a na ktorom obvode si? No tak to by sa mi mohlo hodiť. Je to v našej tabulke na ulici.